Vítajte. Dnes sa ponúrime do jednej, povedala by som, naozaj zásadnej zmeny v európskej legislatíve. Dotkne sa mnohých. Ide o balík opatrení v oblasti DPH v digitálnom veku, možno známy pod skratkou VIDA. A podklady, z ktorých čerpame, máme z aktuálnych informácií od Slovenskej komory daňových poradcov. Tá vlastne poskytla taký celkom dobrý prehľad, čo to celé obsahuje a hlavne kedy sa čo udeje. Čiže našim cieľom dnes je rozobrať si to, čo VIDA vlastne prináša, aké sú tie kľúčové zmeny pre firmy, možno aj pre úrady a prečo je ten časový horizont taký dlhý až do roku 2035. Tak, poďme na to. Takže úplne na úvod, čo to presne je ten balík VIDA? Kedy to celé odštartovalo? Balík VIDA, teda VAT in the Digital Age, DPH v digitálnom veku, bol formálne schválený Radou Európskej únie, bolo to 11. marca 2025. A krátko na to, 25. marca, sa objavil v úradnom vestníku EÚ. A nie je to, že by to bol jeden zákon, skôr taký súbor troch dôležitých predpisov. Jeden mení tú základnú smernicu o DPH, druhý sa zameriava na lepšiu administratívnu spoluprácu, teda medzi daňovými úradmi štátov, a tretí ten spresňuje informačné požiadavky pre tie špeciálne režimy DPH. No a spolu vlastne tvoria nový rámec pre DPH, taký modernejší pre digitálny vek. A čo je dôležité, tieto pravidlá začali platiť už 14. apríla 2025, teda 20. deň po tom zverejnení. Takže legislatívne je to už platné a účinné. Rozumiem, čiže legislatíva platí od apríla 2025, ale čo to znamená tak prakticky, hneď teraz? Prinieslo to nejaké okamžité, hmatateľné zmeny, alebo možnosti pre štáty, pre firmy, hneď po tomto dátume? Áno, nebola to len formalita. Hneď po 14. apríli dostali členské štáty, a to je zaujímavé, možnosť, zdôrazňujem možnosť, nie povinnosť, zaviesť u seba povinnú elektronickú fakturáciu. Samozrejme sú tam isté podmienky stanovené vo VIDA, aby to celé smerovalo k nejakej harmonizácii a nevzniklo chaos, že každý štát si to spraví úplne inak. A zároveň už vtedy sa zaviedli aj isté vylepšenia pre systém IOSS. To je ten systém jednotného kontaktného miesta pre dovoz. Aha, ten pre tie balíčky z tretích krajín však. Presne. Ten mechanizmus, čo umožňuje jednoduchšie vyberať a odvádzať DPH pri dovoze zásielok s nízkou hodnotou, typicky z e-shopov mimo EÚ priamo pri nákupe. Cieľom týchto úprav bolo asi posilniť kontrolu, možno zaplátať nejaké diery, ktoré sa ukázali. Dobre, takže prvé kroky skôr také voliteľné, ako tá e-fakturácia a potom ladenie existujúcich systémov ako iOS sa mohli začať diať prakticky hneď, ale ako sme už naznačili, ten balík má oveľa dlhší časový plán, siahajúci až do 2035. Tak aké sú ďalšie zastávky, čo nás čaká ďalej? Presne tak. Je to beh na dlhú trať. Implementácia je rozfázovaná. Najbližšia taká významnejšia vlna zmien je naplánovaná od 1. januára 2027 a tá sa má týkať hlavne používateľov tých už existujúcich osobitných úprav DPH. Čiže systému One Stop Shop, ten OSS. Áno, ten pre služby a tovar na diaľku v rámci EÚ. Presne. A potom aj toho už spomínaného dovozného režimu iOS. A vieme aj trošku konkrétnejšie, čo sa tam zmení v tom roku 2027 pri OSS a iOS? Náš zdroj, tá aktualita od komory, nešpecifikuje úplné detaily týchto úprav pre 2027. Ale dá sa predpokladať, že pôjde o nejaké ďalšie zefektívnenie alebo úpravy na základe toho, ako to teraz fungovalo. Možno sa, rozšíri ich pôsobnosť, možno sa zjednodušia nejaké postupy pre firmy, alebo naopak posilnia sa kontrolné mechanizmy pre daňové správy. Cieľom tých režimov je znižovať byrokraciu, tak snáď tie úpravy pôjdu týmto smerom, aby boli ešte lepšie pre firmy a zároveň spoľahlivé pre štát. OK, takže rok 2027 prinesie ďalšie ladenie týchto zjednodušených režimov, ale zdá sa, že ten naozaj prelomový rok, kedy prídu tie najväčšie zmeny, bude až 2028. Špecificky jeho druhá polovica. Áno, presne. 1. júl 2028. To je dátum, ktorý si treba v súvislosti s VIDA určite zapamätať. Od tohto dňa sa má spustiť hneď niekoľko veľmi zásadných noviniek. A tá asi najviac diskutovaná je zavedenie konceptu tzv. Domnelého dodávateľa, v angličtine Deemed Supplier, pre digitálne platformy. Domnelý dodávateľ, to znie trošku záhadne. Čo si pod tým máme predstaviť? V podstate ide o to, že digitálne platformy, ktoré sprostredkovávajú určité služby, konkrétne krátkodobý prenájom ubytovania alebo osobnú prepravu, napríklad cez tie rôzne aplikácie.
Jasné. Ubytovacie platformy, taxi, aplikácie. Áno. Tak tieto platformy budú za istých okolností považované za subjekt, ktorý tú službu sám prijal od toho pôvodného poskytovateľa, povedzme od hostiteľa alebo vodiča, a následne ju sám dodal konečnému zákazníkovi. Doteraz boli často vnímané len ako sprostredkovatelia. Technologická platforma. Táto zmena znamená, že zodpovednosť za správny výber a odvod DPH sa presunie priamo na tú platformu. Počkať. Takže platforma bude braná tak, ako by sama poskytla tú jazdu alebo prenajala ten apartmán. To je teda obrovská zmena oproti tomu, ako fungujú dnes, veď sú často len sprostredkovateľom. Čo je za tým? Prečo? Presne tak, je to zásadný posun. A tá motivácia je, povedal by som, celkom jasná. Pre daňové správy je oveľa jednoduchšie kontrolovať a vymáhať DPH od niekoľkých veľkých, často medzinárodných platform. Jasné. Než od tisícov, 100 000 jednotlivých hostiteľov, vodičov alebo iných malých poskytovateľov, ktorí cez ne pôsobia. Často aj cezhranične, všakže. Takže je to také pragmatické riešenie z pohľadu daňovej správy a boja proti únikom. Dáva to zmysel z pohľadu štátu? Áno. Samozrejme, otvára to potom ďalšie otázky. O zodpovednosti platformiem, o ich nákladoch a o tom, či a ako sa to premietne do cien pre zákazníkov alebo do podmienok pre tých samotných poskytovateľov služieb. Ale je tu aj zaujímavosť. Členské štáty dostali pri tomto bode istú flexibilitu. Majú možnosť odložiť zavedenie týchto pravidiel domnelého dodávateľa až do 1. januára 2030. Aha, takže nie všade to musí prísť naraz v júli 2018? Presne. Je možné, že nie všetky krajiny EÚ to zavedú hneď. Môžu si dať viac času, napríklad, aby sa platformy a aj tie daňové systémy stihli prispôsobiť. Fascinujúce, tento koncept domnelého dodavateľa určite poriadne zamáva trhom ubytovania a dopravy. Ale čo ešte ďalšie nás čaká od toho, ako ste povedali, prelomového júla 2028? No, okrem domnelého dodavateľa sa má v júli 2028 spustiť aj reforma smerujúca k tzv. Jednotnej registrácii pre účely DPH. V rámci celej Európskej únie. Cieľom je výrazne zjednodušiť život firmám, ktoré podnikajú vo viacerých členských štátoch. Namiesto toho, aby sa museli potenciálne registrovať k DPH v každom jednom štáte, kde majú nejakú aktivitu, mali by mať možnosť využiť jednu jedinú registráciu. Pre celú EÚ, teda pre určité typy transakcií. Jednotná registrácia, to znie na papieri ako sen mnohých firiem. Naozaj skvelé. Ale nebude to len, presunutie byrokracie na jedno miesto? Ako to zvládnu hlavne tie menšie firmy? Požiadavky nejakého veľkého centrálneho systému, aj keď nebudú musieť komunikovať s 27 rôznymi úradmi? To je veľmi dobrá otázka. Veľmi relevantná. Teoreticky to má byť zjednodušenie. Ale ako pri každej takejto veľkej systémovej zmene, ten diabol sa môže skrývať v detailoch implementácie. Bude kľúčové, ako bude ten systém jednotnej registrácie navrhnutý. Aké budú tie technické požiadavky, aká bude podpora pre firmy, hlavne tie menšie, ktoré nemajú veľké daňové oddelenia. Určite si to vyžiada investície do systému a procesov aj na strane firiem. Ale ten dlhodobý cieľ je jasný. Znížiť náklady a tú administratívnu záťaž spojenú s cezhraničným podnikaním v EÚ. A aby toho v roku 2028 nebolo málo, od rovnakého dátumu, čiže 1. júla 2028, sa má stať povinným aj uplatňovanie mechanizmu prenesenia daňovej povinnosti, známe ako reverse charge, na širší okruh transakcií. Rozšírenie reverse charge. V akých prípadoch? Konkrétne sa to má týkať dodanie tovarov a služieb, ktoré uskutoční dodávateľ, ktorý nie je usadený ani registrovaný pre DPH v tom členskom štáte, kde sa tá transakcia uskutočňuje, teda v štáte spotreby. V takom prípade povinnosť priznať a odviesť DPH prejde na odberateľa. Jednoducho povedané, ak vám dodá tovar alebo službu firma z inej krajiny EÚ, ktorá tu na Slovensku nie je registrovaná na DPH, daň neprizná ona, ale vy ako odberateľ ju priznáte a odvediete tu. Ak ste platiteľ DPH, samozrejme.
Chápem. Toto pravidlo už čiastočne existuje, ale teraz sa má stať všeobecne povinným pre tieto situácie. Presne tak. Cieľom je opäť zjednodušenie a zamezenie situáciám, kedy by zahraničný dodávateľ mal povinnosť sa registrovať len kvôli jednej transakcii. Páni, takže rok 2028 je naozaj nabitý. Domnelý dodávateľ pre platformy, potenciálna jednotná DPH registrácia, rozšírenie povinného reverse charge, to sú obrovské zmeny pre firmy, čo podnikajú cez hranice. Čo nás čaká potom? Posuňme sa k roku 2030. Áno, rok 2030. Od 1. júla 2030 prichádza ďalší kľúcový pilier celého balíka VIDA. Ten asi najviac podčiarkuje ten názov v digitálnom veku. Ide o zavedenie povinného digitálneho vykazovania údajov, skratka je DRR, Digital Reporting Requirements. A to pre cezhraničné transakcie medzi podnikateľmi, teda B2B. Povinné digitálne vykazovanie. To znamená koniec papierovým faktúram alebo PDF-kám posielaným e-mailom medzi firmami. Nie nevyhnutne koniec faktúram ako takým, skôr ide o povinnosť reportovať dáta z týchto transakcií daňovej správe, a to v štrukturovanom elektronickom formáte. A pravdepodobne veľmi rýchlo po uskutočnení tej transakcie, možno až takmer v reálnom čase. V reálnom čase? To je teda rýchlosť? No, tá predstava je taká, že daňové správy budú mať dáta o cezhraničných B2B obchodoch k dispozícii prakticky okamžite. Hlavný cieľ – dramaticky zefektívniť daňovú kontrolu a boj proti podvodom z DPH. Najmä proti tým tzv. Karuselovým podvodom, kde sa tovar fiktívne alebo reálne točí cez hranice, len aby si niekto neoprávnene uplatnil DPH. Jasné, tie kolotoče. Presne. Keď budú mať úrady dáta v reálnom čase, mali by byť schopné takéto podvody odhaliť oveľa skôr. Toto je naozaj krok k masívnemu využitiu technológií a dátové analýzy pri správe daní. Čiže ak dobre počítam, po tej možnosti zaviesť e-fakturáciu v 2025 prichádza v roku 2030 povinné digitálne reportovanie dát z cezhraničných B2B obchodov. To si ale určite vyžiada nemalé úpravy IT systémov vo firmách. Nepochybne. Implementácia DRR bude pre firmy znamenať potrebu prispôsobiť alebo možno aj úplne vymeniť svoje účtové, fakturačné ERP systémy, aby dokázali generovať a odosielať tie požadované dáta v predpísanom formáte a čase. Bude to znamenať náklady, bude to znamenať potrebu technických znalostí. Dá sa čakať, že vznikne celý taký ekosystém poskytovateľov softverových riešení a služieb okolo DRR. Je to naozaj zásadná zmena v tom, ako budú firmy komunikovať s daňovou správou. A máme tu ešte jeden dátum, posledný, ktorý bol spomenutý v tých podkladoch. Ten nás posúva až do roku 2035. Čo sa má udiať dovtedy? Áno, ten posledný stanovený termín je 1. január 2035 a ten sa týka tých členských štátov, ktoré mali nejakú formu povinného digitálneho vykazovania transakcií v reálnom čase, zavedenú už pred 1. januárom 2024. Teda ešte predtým, než bol ten pôvodný návrh VIDA vôbec predstavený. Čiže štáty, ktoré už niečo mali, ako Taliansko, Maďarsko. Presne tak, napríklad. Takéto štáty dostali čas až do roku 2035, aby svoje existujúce národné systémy zosúladili s tým jednotným európskym štandardom pre digitálne vykazovanie, ktorý bude definovaný v rámci VIDA. Cieľom je teda dosiahnuť finálnu harmonizáciu. Odstrániť fragmentáciu, ktorá by mohla vznikať, ak by si každý štát ponechal svoj vlastný, nekompatibilný systém digitálneho reportingu. Chce sa tým zabezpečiť skutočne jednotný digitálny trh aj z pohľadu DPH. Takže keď si to skúsime nejako zhrnúť. Máme tu vlastne dekádu postupných, ale naozaj zásadných zmien. Začalo to možnosťou e-fakturácie a úpravami iOS hneď v roku 2025. Pokračuje to úpravami OS/iOS v 2027, potom ten veľký tresk v 2028 s domnelým dodávateľom pre platformy, potenciálnou jednotnou registráciou a povinným reverse charge. Nasleduje kľúčový krok k digitálnej správe daní v roku 2030, to zavedenie povinného B2B digitálneho reportingu, a celé to má vyvrcholiť tou harmonizáciou systémov do roku 2035. Čo to teda v konečnom dôsledku znamená pre firmy na Slovensku, v EÚ a dotkne sa to aj bežných ľudí? Prečo by sme sa vlastne o tieto na prvý pohľad dosť technické administratívne zmeny mali zaujímať? No, pre firmy a to zďaleka nie len tie veľké alebo technologické. Sú to absolútne kľúčové zmeny.
Každá firma, ktorá obchoduje s inými krajinami EÚ, predáva tovar alebo služby cez hranice alebo využíva digitálne platformy, či už ako poskytovateľ alebo ako odberateľ, bude musieť reagovať. Budú musieť upraviť svoje fakturačné procesy. Možno povinne prejsť na e-fakturáciu, ak sa tak Slovensko rozhodne. Musia sa pripraviť na zmeny v registrácii k DPH. Možno budú môcť využiť to zjednodušenie cez jednotnú registráciu, ale zároveň musia správne aplikovať pravidla povinného reverse charge. A ten spomínaný koncept domnelého dodávateľa, ten radikálne zmení fungovanie a biznis modely platformiem v ubytovaní a doprave, čo sa takmer isto prenesie do cien pre koncových zákazníkov alebo do vzťahov s tými poskytovateľmi služieb. Takže dopady budú široké. Určite. A samozrejme to zavedenie povinného digitálneho vykazovania, toho DRR, od roku 2030. To bude predstavovať významnú výzvu a investíciu. Úprava účtovných a IT systémov, aby dokázali v reálnom čase posielať dáta daňovej správe, to nebude triviálne. Najmä pre malé a stredné podniky. Bude si to vyžadovať zdroje, čas, know-how. Pre bežných spotrebiteľov sa to môže prejaviť napríklad v cenách služieb objednávaných cez platformy. Alebo možno v prehľadnejšom vykazovaní DPH na faktúrach. Celkovo to naozaj otvára dôležitú otázku, ako sa firmy, a špeciálne tie menšie, dokážu adaptovať na tieto nové, technologicky náročnejšie požiadavky. A či im štát alebo EÚ poskytne dostatočnú podporu. Áno, je to teda ešte raz naozaj v krátkosti zrekapitulovať. Balík VIDA prináša rozsiahlu transformáciu systému DPH v Európskej únii. Smeruje jasne k väčšej digitalizácii, snahe o harmonizáciu pravidiel naprieč štátmi a k efektívnejšej kontrole a boju proti podvodom. Máme tu jasný časový plán na najbližšiu dekádu od možnosti e-fakturácie už teraz, cez úpravy existujúcich režimov v 2027, veľké zmeny pre platformy a cezhraničný obchod v 2028 až po kľúčové zavedenie povinného digitálneho vykazovania B2B transakcií od roku 2030 a finálne zosúladenie systémov do 2035. Áno, je to naozaj komplexná reforma s dlhodobými dôsledkami. Ovplyvní to, ako sa DPH bude vykazovať, spravovať aj kontrolovať v tom čoraz digitálnejšom podnikateľskom prostredí Európskej únie. Ambíciou je modernizovať systém DPH, aby držal krok s 21. storočím. Znížiť byrokraciu pre firmy, ktoré hrajú férovo a zároveň sťažiť život tým, ktorí sa snažia systém zneužívať na daňové podvody. A na úplný záver možno taká myšlienka na zváženie, ktorá z tohto všetkého tak trochu vyplýva. Ako podľa vás to povinné digitálne vykazovanie cezhraničných B2B transakcií od roku 2030 zmení nielen tú administratívu a IT systémy firiev, ale možno aj samotnú povahu obchodných vzťahov a dôveru medzi spoločnosťami, ktoré pôsobia naprieč hranicami v EÚ. Prinesie táto zvýšená transparentnosť voči štátu aj väčšiu dôveru medzi obchodnými partnermi? Alebo skôr pocit neustálej kontroly a nové výzvy? No, to je už téma na ďalšie zamyslenie a určite aj na sledovanie, ako sa tieto zmeny prejavia v praxi. Ďakujeme za pozornosť pri tomto pohľade na balík VIDA.